Tam je dedo. A má nejaký prejav? Prosím ťa, zastav, poďme tam. Kde začať? O svoju som prišiel pred toľkými rokmi a nikdy som sa s tým nezmieril. Pozdravujem ťa do neba, moja zlatá. Po jej odchode mi v podstate zostali naše dievčatá a jeden človek, pomôžte, ktorý ma ako jediný skutočne poznal. Bol to kolega vyšetrovateľ Hrča. A keď tento môj kamarát Hrča odišiel, uvedomil som si, aké to s ním bolo krásne. Koľko sme toho stihli, koľko grázlov sme spolu pochytali. Ale aj koľko sme toho nestihli. Presne ten istý pocit som mal aj kedysi dávno, keď mi zomrela moja milovaná. Áno. Ako vidíte, toto je oltár venovaný svätej Alžbete. Táto svetica žila v Uhorsku v 13. storočí. Je to patronka žobrákov. No, čo by som vám ešte povedal? Ahoj, Ksenie, ahoj. Čo sa tu deje? Neviem si, my teraz som došla. Svätá Alžbeta je ešte aj patronkou pekárov a bola to dcéra uhorského kráľa. Zaujímavé však. Ďakujem pánu rezbárovi Bajaníkovi, že sa na túto prácu podujal. Ďakujem pánu biskupovi, že to takto pekne posvetil. Počúvaj, ty si už konečne daj spraviť tie vlasy. Vám ďakujem za pozornosť. Pán Plesník, počkajte. Viete, major Plesník zabudol asi zo skromnosti na to najdôležitejšie. Že všetky náklady v hodnote 22 tisíc eur zaplatí on sám. To všetko na pamiatku svojej nebohej manželky Alžbety. Prosím, odmente ho potleskom. Haló, prosím vás, nespievajte už. Nepočujem.